Rozhodujúci súboj sa blíži. Magneto chce vojnu. Tak ju bude mať. Posledný boj medzi dobrými a zlými. Bez nej odtiaľto neodídem. Odídeš. Zmení históriu navždy. S hrdosťou vám predstavujem odpoveď na mutáciu. Máme liek. A prežitie sveta. Vaše mestá nebudú v bezpečí. A vy takisto. Zíšte ich! Je v rukách niekoľkých vyvolených. X-Men Posledný vzdor. V útorok o 20:25 na Pluske.